Ahojte, vítame vás pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes sa vyberieme do Veľkej Fatry na Rakitov. Po ceste navštívime chatu Limba, prejdeme skalnú Alpu A zastavíme sa pri rekreačnom stredisku Smrekovica. Začíname vo vyústení teplej doliny medzi Liptovskou osadou a Nižnou Revúcou. Dolina je približne 250 km od Bratislavy alebo 80 km od Žiliny. Asi kilometr od tohto miesta je aj lescom dobre známa ferata Dve veže. Parkovať sa tu dá na kraji lesnej cesty. Okruh vo videu je približne na 6,5 hodiny. Je začiatok mája a kde tu ešte zostali na svahoch malé snehové polia. Čaute. Zdar. Výstup má väčšinu času len mierne stúpanie, strmý je až v poslednej etape. Po krátkom úseku sa ocitnete pri útulni Limba. Na odlesnenej lúke s niekoľkými roztrúsenými skalami tu stojí chata. Pôvodne chátrajúca poľovnícka chata, ktorej sa ujali nadšenci, bola zrekonštruovaná a dnes sa využíva. Na hornom poschodí sa tu vyspí na matracoch asi 15 ľudí. Ako núdzová nocľaháreň slúži aj spodná miestnosť, kde sa spí na laviciach a na zemi. Chata je otvorená celoročne a zásobovaná je ručne. Elektrinu a svetlo v chate vyrába fotovoltaický panel. Suchá toaleta je mimo chaty. Pomenovanie dostala podľa borovice Limbovej, ktorá sa tu vyskytuje. Chata je napojená na vlastný prameň a vidno odtiaľto na začínajúce nízke Tatry a vrchy ako Veľkú Chochuľu a jej hrebeň. Cesta od chaty pokračuje do Rakitovského sedla a následne na Rakitov. Rakitov s výškou 1567 metrov nad morom je najvyšším vrcholom tzv. Liptovskej vetvy hlavného hrebenia Veľkej Fatry. Celkovo je Rakitov štvrtý najvyšší vo Veľkej Fatre. Výhľady sú predovšetkým na Ploskú, Borišov a potom na druhú stranu na nízke a vysoké Tatry a tiež Malú Fatru.
Veľká Fatra je pohorie na strednom Slovensku medzi Ružomberkom, Martinom a Banskou Bystricou. Má 7 podcelkov: Bralná Fatra, Hôlna Fatra, Lisec, Revúcke Podolie, Šiprúň, Šípska Fatra a Zvolen. Najvyšší vrch je Ostredok s výškou 1596 metrov nad morom. V roku 1971 bolo územie Veľkej Fatry vyhlásené za chránenú krajinnú oblasť a v roku 2002 bola prekategorizovaná na Národný park Veľká Fatra. Z Rakitova ideme po zelenej značke na Skalnú Alpu, prírodnú rezerváciu so zachovaným rastlinstvom a ostrovmi kosodreviny. Chodník vedie strmým úbočím do sedla, odkiaľ vidno na Smrekovicu. Tu sa nachádzajú dve rekreačné zariadenia. Jedným je horský hotel Smrekovica a druhé je vojenský areál z Otavovne s druhým hotelom. V krátkosti si predstavíme prvý z nich. Kapacita ubytovania je 68 lôžok v hotelových izbách so sociálnym zariadením a balkónom. Dostať sa sem dá aj autom zo Sady Podsuchá. Odtiaľto sa vydávame na poslednú etapu tohto okruhu. Neznačenou cestou sa dolinou Skalné vraciame na hlavnú cestu, po ktorej sa vrátime do miesta, kde sme začali. Ak sa rozhodnete ísť rovnakou trasou ako my, majte určite stiahnuté offline mapy so sebou. A to je zatiaľ z Veľkej Fatry všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.